A veľa raz také staršie Maďarke vraveli, že vy tak pekne po maďarsky viete rozprávať a že prečo nechcete? Prečo? My nie za to prišli, že by sme tu mondokovali. Ale za to je to také, čo aj teraz, aj Lindáka by som veľa raz sprdla, lebo ešte sa len trčí susedu, že ju na pod. A prečo? My sme sa odlišovali už aj v domácnostiach, tá čistota, lebo im to bolo dobre, ako bolo. Prah mali taký, že si stúpil na pol metra dole. Potom na veky už, keď rok, dva, tak sme my mazali, pozarovnávali, ako sme boli zvyknutí a oni omazali po spodok a bolo dobre. Potom vraveli, že my sme len píchu doniesli sem. No tak, no, rozdiel to bol veľký medzi nami a tunajšnjima. Taká múdra, ako na tom tvojom bicykli mu bola v jednej izbe. A pod ňou, ako bola skriňa, tam bola ružová, tam bol obraz, tam zas Boh vie, aká bola. Hrozní boli lajdáci. Neviem, no, či takí boli chudobnejší, alebo im nezáležalo na tom, alebo neviem. No, náboženstvo bolo po slovensky, ale štátna škola len maďarsky bola. No a tá nám bola najbližšie tam, tak sme tam chodili a na náboženstvo na Slovensku. Mali ste možnosť ako deti sa medzi sebou takto cez prestávku alebo tak rozprávať slovensky, alebo vás? Ste ostali po škole, keď nás počul riaditeľ. Počul som, že aj byli deti za to a tak. Tak byť, hádam, neviem za to, ale potrestať, buď písať viackrát, alebo po škole ostali sme. Takže bol akýsi zákaz slovenský rozprávať. Veď v oných cirkevných školách sa aj po maďarsky učili. No a štátnej ide. Čo, v Matuškove boli veľa komlúšania. Takže len pár Maďarov ostali tu. Ale to pamätám, keď sme vyzerali na ulici, lebo sme bývali, tam sme boli zložení, kde Karasovci. A keď viezli tých Maďarov tam, neviem, zo Salíb, alebo odkiaľ z Trstíc, tak vajcia hádzali do nás. Lebo oni to aj doteraz tak berú, že my sme ich odtiaľto vyštvali. Že oni museli odísť, za to, že my sme sa sem nasťahovali. Tu je aj sused, keď si vypil, tak vykrikoval, že meditmenty, až kto vie, že či sme mali volať čo, Maďarsku, alebo neviem čo. Dobre, rekla, tí, čo odtiaľto odišli, kde bývajú, v čom? A reku, viete čo, to si vyprosím, že by ste takto vykrikovali, lebo ja vás udám. No, mám vypitvo, ale už potom viac nie, ale to vykrikoval, že jutmenty, že prečo? Veď my sme si tam nechali svoje a tu sme čo dostali. Stálo to za to, lebo teraz, keď som bola pred 4 či 5 rokma so Zlaticou na Komlovši, tak prišiel pre mňa Mišo Ľahockých a veľmi mi do duši rozprával, že prečo sme toto spravili takto, že prečo tá politika je taká a neviem čo, že či by nebolo lepšie, keby sme tam boli bývali a neviem čo. Že či neľutujem, pozri sa, my tam máme svoje domy, my tam máme deti, rodinu, ja by som sa s tým nevrátila ani za celý svet, tak tomu bolo troška tako. Ten veľmi ondiv, že prečo? No, prečo? Tody taká doba bola. A čo? A kto len troška sa cítil Slovákom, tak riskoval, lebo to bolo tako ako mačka vo vreci. Nikda nezabudnem,
Edonujo chodili ako delegáti, tak aj sa zapísali, aj sa odhlásili, tak už potom tak ľudia zondili, že videli to Slovensko a nechcú ísť. Že prečo? Tá teta, čo do Bogárov chodila, tak tej otec. No a vieš, nám to ešte ako 20-ročnej, čo záležalo, tak my sme nevnímali tak tú politiku, ako už dospelí, neviem. Šli sme a bolo. Pred nami šol prvý transport, to viem, lebo tam, kde teraz krstná mať býva, tak tam boli Mišo Hovorka zo Salíb, tak tetiny rodičia tam vyzerali a my sme šli druhý transport. Ale ešte do jeseni stále prichádzali tie transporty. Aj vaši, Adam, prišli posledným? Áno, tak sa mi zdá. Tedy prišiel aj strýco s nima, Beňovci. A to asi boli poslední. Takže my sme hneď na jar a do jeseni na veky dochádzali. Ale že keľko takto vagóňov bolo, Bože ich vie, keď kone, čeli, kloka a čo ja viem, čo všetko. Ako sme začínali? Nebolo to ružovo, ale potom vaši šli do Galantie, tak sme sa do toho domu presťahovali. Tak sme sa nanášali ako mačka z mačinci. To bolo tak, že my sme mali ako jednotku do Matuškova. A mamovka aj so Štefanom mali, už ti nepoviem, do ktorej dedine. No ale potom ostali tu, tak sme boli spolu, kým sme my nepostavili dom. No. Vieš, to troška bolo takvo, aj keď si šol na nákup, predsa ešte to komlovsko prídečia, to ešte na veky bolo troška v nás. Aj šovagor Matej pusekle išli kúpiť. Alebo Apovka Karkušov, Dušan, dones ten filpas. Krúti sa, krúti. Apovka, čo je to? Takže oni ešte na veky. Kapesník, nepovedali kapesník, kapusník. No, tak tí starší ľudia, my už mladší sme troška skôr to pochytali, ale Undercík im bol način. No a teraz. Ale vidíš, aj títo Maďari išli z družstva na výlet do Maďarska, tak boli aj naši, aj Maďari. Prišli, neviem kedy, môj je hladný, išiel si kúpiť párke s horčicou. A ten sa len dívam na ňu, že čo je to. A Fraňo Bencúr im vraví, že vyšle aj, neviem ako sa volá maďarský horčica. Ty si Maďar, by si zdochol vo hlade. Neviem si ani po maďarsky vypýtať. Takže aj oni sú takí. Áno, hlási sa k Maďarom, ale neviem po maďarsky. Len potunajšní ako oni. Už teraz sa aj oni troška za to. Títo mladší. Nikda nezabudne. Teta Kmeďková na Salíbskej ceste kúpili luster. A prišiel in voľajaký chlapík namontovať. Doniesol rebrík a vraví jej, že pani, že podržte rebrík. A ona ho chytila za rebra. A ten sa ľakol. Tak spadol aj s rebríkom. To na veky Matej švagur spomínali, že ako Juda chytila